som o 3 hosťoch, na ktorých posielate tipy na viacerých, samozrejme na 3 vyberám. To je tak na jednu časť akurát. Toto je Tibor, náš druhý. Pekne vás vítam, Tibor. Keď sa páči, poďte na svoje miesto. Lebo v túto chvíľu je toto miesto vaše, otázka je na akú chvíľu. Čo myslíte? Zdržíte sa alebo uhádnu rýchlo? Bude to rýchlo. Aj sa budeme potom mať čas rozprávať o vašom povolaní. My to budeme vedieť podľa toho, do akého povolania alebo do akej oblasti vás tipujú. Začínaš, Michal. Tibor bol kedysi aktívny vspierač, teraz ešte trénuje mladých vspieračov. A popri tom veľmi rád si zanúti so svojimi kamarátmi v ľudovej hudbe hrá na akordeón. Akordeón? Áno. Hrana. A súbor sa volá? Akordeónik. Spieračik či Spieračik. spieračik? Mnohí sa vspierajú, nechcú hrať. Marian? Áno, tu je maličká odbočka. Tibor totiž to je tréner bowlingu a takisto je aj distribútor bowlingových gulí. Ďakujem. Zuzka. Ja si myslím, že pán Tibor je inštruktor v autoškole. Ja si myslím, že ste tréner juda, ktorý vo voľnom čase vyrába ikebany. vyskúšame. Dávajte pozor, máme inú indíciu, na akú ste zvyknutí, a tá indícia je takáto ukážka. Ak viete, čo to je, Ďaleko je tak to. ste krok. Ja skúsim o meter bližšie. Je mi ne. Tak to je nejaký vrtáček. A na to prídeme spoločne. V súťaži uhádni, Zatiaľ čo to je. budete vedieť, aké povolanie Tibor vykonáva, tak toto je ono. Odzel druhý gong, je to preč. Tibor, vyberte si niekoho na prvú otázku. Števo? Poď. To za to judo, že? Nie, ale vyzeráte, že určite podľa mňa tam nejaký šport išiel, lebo športovec športovca zasa spozná. Vy sa cítite. Ten predmet, hej, lebo pozor, vyzerá to jak taká... Nemôžeme dať kolovať? Áno? My toto Chytíš? My totiž to máme takéto ozdoby na stromčeku. Aha, inak fakt. Čo to je také vianočné? Potom mi to dajte, dobre? Števo, zatiaľ sa pýtaj. Vykonávate vaše povolanie v exteriéri? Nie. Či môže byť aj... Keď je dobré počasie, Áno, hej. dajme tomu, že aj... Hoci kde, hej. Áno, áno, jasne, že áno. Prestaňte vy uchyláci. Počkaj. Nie, to... Tu sa robia ozdoby také, ja som ešte Ukrajina. Myslím, či to je od škorice. Dobre, posun ďalej, hoď mi to späť, prosím ťa. Hoď mu to. Ja neviem. Používate tento predmet pri výkone vášho povolania na to, aby ste niečo zamerali? Nie. Je Nie je to ono. Ale dobre, opýtaj sa. Slúži to na zábavu. Je to niečo, čo by sme mohli využiť aj my, niekto z nás? Áno. V domácnosti? Nie. V domácnosti nie. Mohli by sme to využiť pri zábave? Nie. Rošťáku? Tibor, Myslel som, že tam dáš tuhu a môžeš mať pero. Áno. hej, Tibor, vy tým niečo hlbíte? Hlbáte? Bávate? Nie, neholbí. To vyzerá jak prútik, vieš, z Harryho Pottera. Alebo mne napadlo, že do pôdy to zažupka, vyťahne a potom nejaké semiačko alebo niečo, A že... tento predmet sa dá kúpiť v nejakom špecializovanom obchode? Asi. Ako? Špecializovaný. Nápis špecializovaný obchod. Hoď. A veď si tým... Ježiš, Vykonávať toto povolanie s týmto predmetom vyžaduje bohaté skúsenosti v danom odbore. Áno. Čiže nemôže to robiť len tak hoci kto. Určite nie. Že tu mám ten predmet a zajtra to ideme robiť. To sa jednoducho nedá. Musí vedieť. Prichádza tento predmet pri výkone vášho povolania do kontaktu s iným predmetom? Nie. Dokonca, aha. ty, prefika, ne? Dobre. Aj. Či sa dotýka človeka, dajme tomu. Toto je typický predmet pre profesiu, ktorú vy vykonávate, áno? Nie je to úplne typický, je to jeden z, ale charakteristický. Čiže máte Tak viac poď takýchto ďalej, predmetov. áno. Nedotýka sa iného predmetu, ale môže sa dotýkať človeka s tým predmetom. Áno.
neurolog. Čo si? Nie. Oni majú všetké kladivka, pekotiny. Takže dotýka sa to človeka, Áno. vy tým niečo môžete diagnostikovať. Nie je to o diagnostike. Nie? Či to nie je niečo, čo sa vkladá do človeka, že to... Ale už Ale sme ja- sa... Nie, tak som myslel. Maria, vy ste úplne šibnutí. Tibor, prosím vás, len Susi, neboj sa, pôjdeme do špecializovaného obchodu. toho človeka sa tým dotknete, aby ste niečo zistili. Nie, to je diagnostika. Veď Nezistujeme. dobré, ale tak a Nie. čo, ťukne ho a odíde? Možno rovno lieči. On už vie, čo On mu už vie, čo mu je. A to je, nie je to akupunktúra. Alebo stlača nejaké body? Akupresúra. Akupresúra. Vaše povolanie sa nachádza vo všeobecnom odbore medicína? Dobrá otázka. Nie. Vylúčte to Výborné, všetko. takže akupresúra nič. Ale čo keď to je niečo s masážou, ale Vládko povie, že masáž nie je medicína. Nie, masáž by bola medicína. Bola? zase. Marginálne. Dá sa to Ale- voľne kúpiť. A je viacero takých predmetov, Je viacero, ktoré to je pán jeden Tibor z nich. má. Ale teraz zistíme, ktorého miesta sa dotýka. Podľa mňa niekde na dlani. Týmto predmetom sa Tibor dotýka konkrétneho miesta na tele človeka. Nie je konkrétne. Marian, To znamená, že kdekoľvek na tele sa môže objaviť tento dotyk s týmto čudným perom a je to špeciálny materiál, je to, ja poviem, čo to je zliatina, Áno. je to meď, Áno. ale nemusí. Stačí. Je to preto, že keď sa dotknete istého miesta, aktivuje sa niečo. nie. Nie, to by bola zase marginálne medicína. Zase marginálne. Zuzka, Tibor, ale tak končíme toto kolo. poznáme to povolanie? Presne ho A poznáme. nemyslíš vážne? Áno. Aspoň o kúštik sa, ale hádam, cíti ten človek lepšie, keď sa ho Tibor dotkne týmto... Nie. Ani okušník. To niečo meria, to niečo sa meria. Nie. Ani okušník sa necíti lepšie, lebo toto je nástroj na sebaobranu. A keď sa tým niekoho dotkneš, tak ten sa necíti dobre. A Tibor Skľúd je inštruktor sebaobrany. No ja som to dobre videl, to judo. Ale, Ale toto bude Krav Maga, alebo čo? To si bude Krav Maga, nie?